Ponúkame na predaj zrubovú rekreačnú chatu v obci Jelenec. Nachádza sa v krásnom prírodnom prostredí zmiešaných lesov, v blízkosti je rybník a možnosti na rekreáciu rôzneho druhu. Ako je hubárčenie, turistika, cykloturistika a podobne. Chata má betónové základy a drevenú zrubovú konštrukciu. Strešná krytina je nová, plechová, v dobrom stave. V prednej i zadnej časti sa nachádza využiteľná terasa a okolie lemuje množstvo stromov. Interiér pozostáva z prízemia a podkrovia. Na prízemí sa nachádza pekná vkusná obývačka s krbom. Ďalej malá praktická kuchyňa so základným vybavením, s dostupnou vodou a jedáleň. V podkroví sa nachádza veľká miestnosť, kde sa pohodlne vyspí 5 ľudí. V chate je zavedená prípojka elektriny, voda zo spoločnej studne a v blízkosti je privedená aj prípojka na zavedenie internetu. Nehnuteľnosť je riadne skolovdovaná, zapísaná na liste vlastníctva bez ťarchy a kúpou voľná. V prípade, že vás táto ponuka zaujala, zavolajte. Reality a vás.